Ľudia, neuveríte, idem na svoje prvé interview v Amerike. Môj prvý semester na americkej univerzite sa blíži ku koncu a ja som si tak povedal, že čo budem robiť druhý pol rok? Tak som si spravil životopis, odoslal som ho, no a dneska mám interview. Samozrejme nemôžem takto vyzerať, takže no ja si myslím, že o dosť lepšie, čo poviete? Ale ak ma teraz nepríjmú, tak budú mať so mnou veľký problém. Len tak mimochodom, uchádzam sa o prácu v študentskej únii, kde vlastne je aj kafetéria, kaviareň a proste také dobré miesto na zlepšovanie sa v angličtine. By the way, Dedo Mraz už došiel. Celkom nice. No a celkom mám bobky, nebudem hovoriť, že nie. Akurát som prišiel sem do budovy a dám vám vedieť po interviu, že ako to dopadlo. Tak ľudia, pre vás to bolo možno tak 5 sekúnd, pre mňa to bolo tak asi hodinu. Interview mám za sebou, podľa mňa som to celkom dal dobre. Pýtali sa ma rôzne otázky, bola to v podstate taká debata, rozprával som sa s 2 ženami, ktoré tam sú akoby také, že hlavné. Myslím si, že úplne v pohodičke to bolo. Vysvetlili mi vlastne, čo budem robiť a potom sa pýtali mňa nejaké otázky typu, prečo som si vybral práve hentú prácu, aké sú moje silné stránky a rôzne iné. Dokopy som tam bol asi 30 minút. Dúfam, že ma vyberú. Mali by mi dať vedieť ďalší týždeň, tak som zvedavý. Ale už len to, že som bol na tom interviu, si myslím, že je dobrý znak toho, že mám šancu to tam dostať. No a to bolo moje prvé interview. Bol to zaujímavý zážitok, hlavne tu v Amerike a vidíme sa v ďalších videí. Čaute.